Tak myslím, že ten meč sme rozgrívali dobre. Mali sme situácie v prvších minútach, kde sme mohli zdobiť bránku, neujalo sa to i potom náš protivník mal viac iniciatívy v tom meču i potom sme znova mali nejaké situácie v tom meči, keď už tá prvá polova pošla do přervy. Dzisiaj decidovala efektivita nášho protivníka, lebo myślę, že sme mieli lepej štatistiky jak náš protivník i myślę, že mali tam ešte potom situácie, kde dali do stĺpku, ale myślę, že dzisiaj mne družina pokazala, že vieme hrať aktívne, dobrý v pressingu, musíme lepšie vykořisťovať situácie, kde odeberáme pivku protivníkovi a musíme ešte šibkejšie decidovať o ďalšom podaní před. Chceme hrať šibkejšie a popraviť sa v podaniach, lebo tam nám to brakuje, aby tá jakošť tých ataků byla lepšia a aby protivník musel viac biegať. Hráči, ktorí pošli do hry, myslím, že boli aktívni. Škoda šance Tabary na zadnom stĺpiku, kde taká, aby som povedal, nebola viera v sobě ísť do risku pri tom střeli, kde sme mohli pojsť do nerozhodného stavu. Chłopaci walczyli o ten punkt do konca meču a nezaslúgili si dzisiaj pregrywać. Gratulujem Pogoniu, že vyhral vážny meč, ktorý bol pre nás bardzo vážny. Máme 2 týgodne na to, aby sme sa pripravili a popravili v tých rzeczach, ktoré som povedal dzisiaj na konferencii. Dzięki.